stále nepredvídateľnejšom svete existuje značka, ktorej pestovatelia veria už veľa rokov. Karate Zeon 5CS. Už viac než 25 rokov je Karate Zeon prvou voľbou pestovateľov. Vďaka svojej jedinečnej Zeon technológii, vysokej účinnosti aj pri nízkej dávke, rýchlemu účinku, dlhotrvajúcej ochrane, širokospektrálnej účinnosti a spoľahlivosti za všetkých podmienok. Navyše, odpudzuje hmyz. Ako? Pri aplikácii na list vytvára Karate Zeon ochrannú zónu, ktorá odpudzuje akýkoľvek hmyz, ktorý sa k nemu priblíži. Tu vidíte jedinečný repelentný efekt vakcíny. Vschádzajúce rastliny obilnín vpravo boli ošetrené Karate Zeon. Keď sa blíži hmyz a dostane sa do kontaktu s prípravkom, je prinútený odísť preč. Naproti tomu neošetrené rastliny vľavo sú stále prístupné útoku a rozsiahlemu poškodeniu. Účinnosť a repelentný efekt Karate Zeon poskytuje ďalší benefit. Ochranu pred rastlinnými vírusmi, ktoré hmyz prenáša, pretože hmyz nemá šancu ani začať požierať rastlinu. Výkonný, všestranný a jedinečný insekticíd Karate Zeon poskytuje ochranu viacerým plodinám proti širokému spektru škodcov. Nie je prekvapením, že ostáva originálnym a najlepším, s výnimočnou kvalitou, vynikajúcou formuláciou a podporou Syngenty, s ktorou pestovatelia počítajú viac ako 25 rokov. 25 rokov skúseností.